Radica piše Red the Deed. Protože sme si povedali. Že my sa musíme prispôsobiť trendom. Je tak? A čo je trendy? Joe. A ešte? Ideme reagovať. Som sa rozhodol, že ideme reagovať, lebo všetci reagujú, všetkým sa to páči, tak ideme reagovať aj my. Lebo my sme najlepšie reakcianti. Dámy a páni, okrem toho, že máme radioaktívne reaktory v hlavách z Černobylu, aj okrem toho sme po novom Reddit. No, yes. Áno, tak sa volá náš Reddit. Kto nevie, čo je Reddit, tak pravdepodobne má 60+. Vysvetli, že čo je no, yes. To je video, pri ktorom si hovoríte nie, o áno. OK, podľa mňa si to vysvetlil super. Like, komentár a ukážte toto video kamošom! A hneď tu máme, že what a catch. To znamená, že akýže hit. No, čiže musíme reagovať to, čo vidíme. Vidíme, čo dažník. Dažník sa otáča. Nie, oh yes! Ale akože počkaj, geniálne. Okrem srandičiek na YouTube, to chytil celkom jak frajer. Ale si zoberu, že možno to tak má byť, vieš? Možno tu majú obrovský vetrak a to je taký systém, ktorý roztočí ten dážnik, aby to dostal. Alebo je to video, kámo, ktoré je spustené odzadu. On takto držal dážnik a hodil ho a vietor ho zobral a tu ho rozbil. To by ale bolo ešte lepšie, ak takto. Lift off. Lift off, čo to znamená nejaké vystrelenie. Wow. Toto bolo podľa mňa odzadu. Ty kokos, oni ho vystrelili, kámo. Oni skočili, čo ti šíbe. Tento vzadu úplne aký istič. Aha, to... Zdravím, ja som poistka. No. To vystrelilo úplne celé. Neviem, či na toto sa dá povedať yes? Ty kokos, na to možno je yes. Tak vieš, možno to tam chcel zhodiť. Yes. A to trošku vyzeralo jak hračkárske auto. Ne? Aha, no asi moc ne. Vyzerá to trochu. Vyzerá to, keby je to úplne že zmenšenie auta, zmenšenie na kameňu. A sa tak trošku pohybuje. A opäť ten človek. Mhm. Asi zomrel. Čo to je? To je pes? Nie, to pes vyskočil. To je ten liftov, len to sa vracia naspäť, vieš? Á, ty kokos, jaký kokos španil. Skočil do Dubaja. Čo ti šíbe, to je jaký záberik. Nice. Podľa mňa, keď doba trošku postupí, tak bude tam mať aj redku, vieš, na tom tak krabicu ten orol na tom, na tých zábrach. Assassin's Creed. No tu vidíme nejaký obchodný dom, ktorý, z ktorého tečie voda. Asi nechcene. Ale kebyže toto je naživo, tak vidím tam teba, jak sa tam člúptaš s kamerou. Keď ješ, do it for content! Oni tam hrajú. Počkaj, tam je aj zvuk. Aj, chápeme! Tak poď, ešte raz. Á, to je nakupné centrum, kde je voda. A omylom tam tečie. Čo to počujeme zo zadu? Nejaký ten copyrightík. Sakra, prehlušiť. A to je cool, že zahrali takto Titanic, vieš? Také, aký rate. Nie každý, proste, normálne človek by sa rozplakal. Možno majiteľ toho obchodu. Go. Ešte. Pozri sa, tak takúto upratovačku musíš mať v domácnosti. Ja sa to doniesol to vedieko. Oh shit. Easy, mačky sú desivé zvieratá. Čauky, mňauky. Predstav si, že by si tam akorát išiel, padne to pred tebou, je polnoc. Klasický útorok. Tu som tiež to jesť nepochopil napríklad. No jesť, akože sa nič nestalo. Mini hard attack. Mini hard attack, ty kokos. To by som ale ju držal preč. Nech sa nepože... Ne! Aha, to jasne, že mi sklo. Jak ťa vystresovala, mala sa samovražka. Tak ale chápeš, človek sa bojí prirodzene skla. Ja sa ti... Ty kokos, ale dobre to zahrala. Že tie dve opičky ju tam držali úplne, nie, choď tam! Didn't see that coming. OK, to je fúto, oni sa mlátia, ty kokos. On takýto náklas. To by si nechcel dostať, ale to... They see me rolling. Jak prišla, vybavila, kámo. Ešte tak nakolne na ty kokos, full speed.
No takto to presne vyzeralo v srilanských vlakoch. Presne toto som ja. Ty kokos. Tak to som nečak. Čo však ona tam ostala vysiť, čo? A ona, fenomény svet. Takto, takto sa mi to extrémne... No a ju vcucol, vieš, ten protitlak kokos, toho takto vlaku. Rovno toto. Vieš, ale to sa nezdá, mňa to tiež takto chytilo, ja som tam sedel akurát. Hej, Saška ťa strhla. No, tu máme nejakých cyklistov, toto je presne pre mňa, no napríklad toto nedokážem, hej? No, toto by som dal úplne v pohode. Ale on to dá, pozor. Aha. To je to isté. Nie, podľa mňa nie. Podľa mňa to stále skúšam. Na tretícu to dá, myslíš? Do tretíce to dá. Do tretíce všetko dobre. A dal. A. Stam si. Tak. Tak pri ňom boli všetci strážni anieli. Čo? Koko sa pod tými kolesami. Jak je toto možné? Toto... Čo ti šíbe? Presne ako vo filme, proste filmy sú pravda. A ešte odutekal preč. No však to musel mať nejaký šok. Ale zničil si nohavice, sakra, tak to tam není moc jes. Poďme sa spríjemniť. Minecraft! No, moja najobľúbenejšia hra. Yes. Diváci, možno to sú kocky, ale fakt strašidelné. No tu máme hneď ďalšie GTAčko. Ty ako to beháva. Čo ty kokos. Kámo. Usain Bolt začal robiť policajta v Amerike. On je hen tam vzadu, aha. Toto sa máme spraviť piko. Si dal všetko, čo nazbierali z minulej akcošky policajnej. Fú. Ty kokos. To by som si chcel niekedy zažiť. Počkaj, len nepadol nejako dlho. Pedovi! Ja jedu. Nemal by otvoriť padak. To bol desivé, jak svinia, kámo. Máme ďalších policajtov. Jak to... Očividne sa stalo niečo, čo... Asi chcel ukradnúť, ja neviem. Benzín. Čo? Ona ho chráni. On povedal, že vráť všetko, čo... Jej, tak on ju požiadal. Čo ti šíbe? On ju požiadal. Oh no. No tak tu máme hneď nejakých extrémistov. Wow! O, tak to bolo cool. To by si sa mal naučiť. Hej, potrebujem na to dvoch chalanov. Škoda, že nikto so mnou nebýva. Ty kokos, Jorge. Som nedal, že Jorge to chybí. Jak sa teší ten pes, kámo. Jak sa teší ten pes. A on je gay ten pes, aha. Videl si to? Content. Čo? Tak to nebolo úplne jasné. No teraz to musí zhodiť. No tak je teraz trafi tú tyčku, podľa mňa. Neviem, to trafi presne medzi čo? Prečo? Doniesol som veci na opekačku, pohode, všetko pohode, na opekačku mám. Udržal to, kámo, to je frajer. Roztrel som si pečenia, ale hlavne, že máme pivo. Nie všetci hrdinovia nosia plášte. Niektorí červené mikiny. Ty kokos. Hej, však ale tak je to žena, nie? Však ale to je jedno, musíš vedieť spacifikovať, jak vybil dých, kámo. Vypol. Ide, hej, chlapík, má svoj burger. Pýta sa, kto to spravil. Kričí, že kto spravil ten burger? O, to je, to bolo... Kúpeš, on prišiel do ešte, kúpe, kto to spravil? Kto spravil tento burger? Úpe, ide to A to prečo spravil? On tak si vyzul šlapku a proste hodil toto malého konia. Prečo? Šlapka je content. Aj ježi. Áno, áno, on ti rozumie. Takéto dieťa chcem, ty kokos, že sa takto strepe aj z kolovej nejakej šmiklavky a takto sa mi vysmeje. Dobre, tak toto bol najlepšie edy tohto dňa a ďakujeme, že ste si pozreli toto video! Dajte like! A do it for content.